Viem sa spýtať. Ste hovorila, že autobus číslo 6 bude chodiť len do 8 hodín ráno. Áno. A potom až po obede, po tej 14 hodine. A my budeme ako chodiť tých 6 hodín? Budeme tam stáť a čakať na tú 14 hodinu? Z toho dôvodu, aby naozaj to bolo čo najbližšie aj pre všetky tie rodinné domy, ktoré sú na opačnej strane, presúvame tú zastávku na ulici Niva. Je to síce dosť veľká... Nie je to kilometr a pol, máme to zmerané. Nie je to kilometr a pol, po presunutí je to od posledného domu, čiže úplne od prvého domu, 700 metrov. Je to presne 700 metrov. A koľko zastávek v Trenčine za každých 300 metrov, 400 metrov svojich zastávok? Nehnevajte sa, ako naozaj sme hľadali najlepšie riešenie, také, ako sa dalo nájsť. No a počúvajte, prečo aspoň tá šestka nie je aspoň raz medzi tú 10. hodinu ráno a tú 11. maska alebo 12. To je taký problém. Ako myslím si osobne, že je dôležité doviesť ľudí do zamestnania a potom zo zamestnania, samozrejme pre tých študentov. Nehnevajte sa, ako osobne si... A tie ľudia, ako dá lekárovi na sivoty, budú ako chodiť? Ako budú chodiť? Ale viete, lekárovi na sivoty naozaj môžete ísť aj ráno na tú 8. Alebo potom máte tam bezbariérový podchod, tá vzdialenosť je od posledného domu, je to 700 metrov. Celá tá časť od stanice až po konec Opatovej. V nejakom prípade. To je treba zoriť. Kto toto videl? Aby 6 hodín nešiel autobus, na čo platíme tie dane? My sme takisto mesto aj Trenčín. Koľko ľudí medzi v tom čase, o ktorom hovoríte, si podľa vás do toho autobusu sadne? Do toho 40 miestneho autobusu si sadne koľko ľudí? Medzi tou 8 a tou 12, 14, okolo tej 11. Ja sa pýtam, lebo viete, aby ste vnímali, keď hovoríte, za čo platíte dane. Dane platíte za strašne veľa veci a ani to nestačí, lebo sa musíme o milé veci starať. Ide o to, že my sa snažíme redukovať autobusy cez deň, ktoré chodia poloprázdne alebo prázdne. Lebo my za ne platíme, ako keby boli plné. A je vždy otázka taká, že či pustíme autobus, v ktorom bude chodiť, prepáčte, myslím to dobre, 10 ľudí, alebo 5 ľudí, alebo 30, alebo 40 ľudí, alebo 100 ľudí. Je to problém toho, že keď vyťaženosť tej linky v tom čase, čo my môžeme nasnímať, bude veľká, tak to urobíme. Ale pokiaľ sa tam budú voziť málo ľudí, nás to stojí peniaze, ok, môžeme tam dávať vaše dane, ale budeme musieť redukovať niečo iné. Problém je vyťaženosť tej linky, to nie je o tom, že by sme nechceli, to ide o tom, koľko tých ľudí je v tom čase, ktorý bude využívať tú linku, lebo my platíme za kilometr a platíme tak, ako keby bol ten autobus plný. Čiže to nie je nič zlo. Pane Vidíček, a my za autá neplatíme? A za cesty? Za autá platíte vyššiemu zemnému celku, nie mesto. No ale vyššiemu zemnému celku, nie mesto. Tam, prosím ťa, pani. Ktorý neprenáva ani na železničnú stanicu, ani po nemocnici a ľudia, ktorí potrebujú ísť po nemocnici, sa vlastne nikto nedostáva. Autobus číslo 6, takisto mám ten pocit, že chodí na mosty a nie je ani po trhovisku, ani po nemocnici, ani po poliklinike. 21 chodí po električnej, takže po krniete ani po nemocnici, ani po poliklinike. Takže vyťaženosť je veľmi ťažko merateľná a chcem sa spýtať, prečo sa určil autobus číslo 6 a nie autobus číslo 8. Je to ale všetka chodí tiež na stanicu. To je 21 chodí ku nemocnici. 20 je električná je pri nemocnici, je tam hneď z boku. Ale je to 21 chodí je to v nemocnici. Naozaj tam je hneď podchod. Za nemocnicou, áno, je tam aj bočný vchod do nemocnice, takže dá sa naozaj vojsť do nemocnice aj z tejto linky 21. A zvolil sa spoj číslo 6 a nie spoj číslo 8, lebo osmička tiež nechodí okolo nemocnice napríklad, tá chodí po Soblahovskej. A osmička chodí na ten istý juh ako 21, čiže by bolo podľa nás absolútne bezpredmetné, aby išli dva autobusy, ktoré majú ako keby rovnaký začiatok a rovnaký koniec. Týmto spôsobom sa lepšie napríklad dostanú ľudia, ktorí robia za mostami, nemusia prestupovať. Osmička taktiež nechodí na autobusovú stanicu, čiže z takéhoto dôvodu bola
brána linka číslo 6. Linka číslo 2 už v súčasnej dobe má niekoľko variantných riešení a robiť jej ďalšie variantné riešenie je dezorientujúce pre viacerých cestujúcich, najmä pre tých, čo prídu z iných miest. Ako naozaj už v súčasnosti chodí do biskupy z Donostekovie k leteckým opravňam a tri konce na jednej strane, ďalšie dva konce na druhej strane, ako je to veľmi dezorientujúce. Preto sme sa snažili nájsť takú linku, ktorá by tým aj vám niečo priniesla, pretože naozaj aj za mostami sú rôzne lekárske zariadenia, ktoré som počula, že navštevujú rôzni ľudia. A jednoducho, naozaj je to iný koniec, ako je doteraz 21 a opatová. Častejšie nie, 4 razy, 5 krát za deň, ale nehnevajte sa, naozaj si myslím, že to, že budú jazdiť akurát v tej špičke, tak je vlastne naozaj veľký prínos pre vašu časť. Naozaj potom už tým, že sa presunie tá zastávka na Nivách, tak tá dostupná vzdialenosť nie je taká obrovská, ktorá by sa nedala prekonať, bude tam bezbariérový podchod. Ale môžete povedať, tým, čo ste dali šestku, nemôžete im povedať, že majú ešte aj 21, keď my tu máme úplne mimo tej 21. My tu 21 už nebudeme využívať. Tí, ktorí bývame v mestu. Ako v tom čase, kedy v podstate nepôjde šestka, môžete ísť 21-tkou, naozaj ju mať. Ale nie je to taká vzdialenosť, ktorá by nebola dostatočnou dochádzkovou vzdialenosťou. Je pravda, posledné domy z toho bodu má trochu problém, ale iba tie posledné domy a tie ostatné, akože naozaj dochádzková vzdialenosť. Ale tých posledných domov naozaj, akože pre tie základné veci, pre tú radnú špičku a pre tú pobednú špičku sme sa snažili nájsť riešenia tak, aby boli najjednoduchšie. Pane Mázová, tak to nás chcel naučiť nás lietať a budeme lietať. Nemôžeme chodiať. Môžem sa spýtať, zaujímavé by ma, či tá linka číslo 6, teda pokiaľ sa nepodarí presadiť nejaký iný variant, tá linka číslo 6, či bude napojená vlastne nejako na prestup na ďalšie linky, hej, aby to tí ľudia, ktorí budú chcieť ísť, dajme tomu, k družbe, na juh, alebo do iných častí, nielen za mosty, aby to mali uľahčené. To cestovný poriadok sme v podstate robili, ale pripravovali na dopravcu tak, aby sa dali využiť súčasné turnosti autobusov. Nie je to také jednoduché všetko, ale čo sa týka k družbe a vlastne k týmto záležitostiam na prestup na hasičskej vždy sa nejaký spôsob nájde. Ako na tej hasičskej, z tej hasičskej už jazdí podstatne viacej autobusov. Je to tak a ten prestup naozaj tam každú chvíľu je možný. Nehovorím, že je to do 3 do 5 minút, ale do 10, možno do 15, určite áno. Priznám sa, nechcem klamať, nemám to overené, ale ten prestup, to množstvo autobusov, ktoré už po centre mesta jazdia, si myslím, že by sa dalo určite. Viete, koľko kilometrov prejdeme my za ten rok? Vlastne tá šestka, to by bolo definitívne riešenie. A keď by to bolo definitívne riešenie, neviem si predstaviť po tej nevysporiadanej ceste, ako môže chodiť táto doprava. Smerom k družstvu, to je jedna cesta. A ešte by som chcela, farmárske traktory vlastne už nebudú môcť chodiť po nime, áno? Doprava po Nive bude pre nákladnú dopravu okrem dopravnej obsluhy zakázaná. To je dopravná obsluha. Čo tam bývajú, to je dopravná obsluha. Áno? Pozor, tí, čo bývajú na Nive, tak to je dopravná obsluha. Ale prejazdy naozaj budú zakázané. Naozaj, nehnevajte sa, ako tie šírkové pomery sú tam také, že to ako nedá sa úplne všetkým a za každých podmienok vyhovieť. Ale proste tieto veci. A čo ste sa pýtali na tú šesku, ako naozaj sme hľadali taký spoj alebo takú linku, ktorá by priniesla vám aj niečo viac. Čo sa týka, ako sa bude točiť, tak v súčasnej dobe v útorok, myslím, sme boli na rokovaní v poľnohospodárskom družstve, v súčasnej dobe dočasne, alebo teda bude umožnené otáčanie autobusu
na začiatku areálu a do budúcnosti to vám povie pán Fojgáč určite, tak v najbližšej dobe sa pripravuje akože riešenie trvalé, aby sa tam vybudovali. Chcem sa spýtať, prosím vás, na to trasovanie 21. Nech to vám poviem teraz. Moment, čas nechá. Vy ste nám pridala... Vy ste nám hovorili o trasovanie 21. Hovorili ste nám o trasovanie 21, ktorá pôjde z Trenčína, že odbočí na nimi pôjde a tak ďalej, a do Trenčína pôjde Kadiva. Kde budú zastávať? Ste nám nepovedali tak. Hovorila som vám, určite, momentík, nebude mať opatovej konečnú, podotýkam. To znamená, že keď nastúpite na Nive, pôjde do okola. V opatovej pôjde okolo tá... Takže, ešte raz, bude mať na Opatovskej... Pri Cabalovi, no. Nastúpite, a kto bude chcieť ísť do Trenčína, bude musieť tam medzi tom období 8 až 2, bude musieť prísť na tú zástavu. Na Keru. Zabalovi. Áno. Áno, lebo auto... Hovorilo, som povedala, že bude len jednostranná, pretože bude polokružná. Je, lebo linka nepôjde v opačnom smere po tej istej trase. Tá sa zruší. Tá opačná, na opačnej strane sa zruší. Ja, ak by som vás mohla poprosiť, nehnevajte sa, ale naozaj sa nedá prekrikovať, lebo ani vy nič nepočujete, ani my tu na nič nepočujeme. Ja by som chcel odpovedať pani Rovane tej otázky, či tí študenti stihnú tu do školy. Samozrejme, že stihnú, lebo teraz, keď prichádza linka do Opatovej, tak má 10-minútový prestoj pre ich kostole. Ona vlastne teraz, ak bude polokružná, tak ona vlastne pôjde plynulo a vlastne príde, a vlastne tu navidíte tie časy, tak ono vlastne, jak tu ona pôjde, keď nastúpite napríklad ten spoj 7, niekde na Potočnej 7-10, tak vlastne sa dostane okolo, ja to neviem, ešte skôr bude okolo 7.25, pred polosmo už vlastne budú všetci v škole. Že nemusia sa vôbec obávať, že by nejak nestihali alebo nejaké problémy, že by nastali. Tu prekúpla, tu, kde chcete. Tak ako keď chodím tu cestaviť, takisto to tu nemáme. Ale kostola nepojde? Tu máte cestovný poriadok číslo 6. Od kostola nepojde. Vlastne z Opatovej by išli 5.13 od poľnohospodárskeho družstva, 6.17 a 7.17 a potom následne 14.37 a 15.37 a do Opatovej ráno zo Zlatovskej by prišli 6.15. Tam je potom na tie dva spoje je vlastne, musia sem autobusy prísť a potom by tam vlastne by sem prišli po obede. 14.10 by išli zo Zlatoviec a do Opatovej prídu 14.35, to isté aj, nie zo Zlatoviec, samozrejme od Bodeka. Čiže deti, keď skončia o 12.00 o jednej škole, tak 2 hodiny budú čakať na autobus, áno, a posledný autobus príde o 15.45 a mne niekedy náhodobne končí aj o 5.00 a 15.60, takže už nemá šancu sa dostať domov. Ako naozaj môžu potom prísť tou 21-tkou, tam tá...
tam ten úsek už bude slepá cesta, to znamená, že naozaj tam bude podstatne menšia frekvencia vozidiel aj cestujú. Ale ja budem chodiť cez ako naozaj toto je riešenie, ktoré sme pripravili, myslíme si, že je to také najlepšie, čo sa týka všetkých možností. Naozaj pre vás je tých najvypetnejších časov, príde k vám autobus, nie je možné, nehnevajte sa, naozaj nie je možné v každom čase zabezpečiť sem autobus. A môžete mi povedať, keď pôjde tak 60-70 ročný občan o 7 ráno k tému lekárovi a potom ten ho vyšetrí po hodiny a potom bude čakať až do 2 hodiny. To kto má v Trenčíne také výhody, mladý? Kto má také výhody v Trenčíne, že bude čakať toľko hodín, starý človek, 6 hodín, aby sa mohol dostať naspäť. To ten jeden autobus medzi 11. a 12. to je taký problém? Ja myslím, že nie. O 6. vyprávame. To mi je jedno, aké číslo. Číslo sa vás to zmení. Ja by som sa prihlásil, až dovolíte. Ja by som tiež sa prikláňal tomu, že taký jeden návrh, že či by prakticky ona, tá ženská, bude končiť aj tých indikátov pri výskum akúho. Či by bolo, to je koľko kilometr? 2,2. Ja by som mal taký návrh, že 11 círka, lebo fakt jedná sa od tých takých starých ľudí, kde pôjdu od zabavu. Nakoniec tých 700-800 metrov od doktora, a keď bude mať čo nejaký procedúra, bude problém. Tam zíme. Bude problém. Tam budete mať na tým. Alebo keď už bude aspoň 10-12, aby to aspoň každé 2 hodiny bolo. Aby ten človek starý sa dostal, keď si hodne nemusel ísť tú 21-ku za Balový na ňu, a oddal tých 800 metrov chlapa tomu, ale skúsme nájsť nejaký kontrol. Ja by som chcel dodať určité frekvencie spojov, o ktorých sa vlastne bavíme. My nemáme možnosť zistiť, koľko nám tu vystupuje ľudí zo smeru z Trenčína sem, hej? Ale hovoríme o počtoch ľudí o 9. hodine, ktorý odchádza autobus a nástup cestujúcich na tej Nive je 6,1 priemerne človeka za jeden deň na ten spoj. To je najvyššia frekvencia, ten 90, potom máme 10, 40, 65 ľudí, to je okolo 3 ľudí na spoj. Ďalej nám to klesá až do tej pol jednej, tam je 22 ľudí, čiže nemám tu všetky čísla prepočítané na priemer na tých ľudí, ale to je za mesiac, za pracovné dni. Takže ja predpokladám, že to sa jedná asi o tých 3 až 6 ľudí. Samozrejme, ale toto je aj otázka viac menej na zváženie aj pre mesto. My môžeme hľadať nejaké technické riešenia, ak to bude možné to zrealizovať, ale v zásade je to otázka ozaj skutočne nízkeho počtu tých prepravených osôb a otázka vynaloženia ekonomických tých nákladov. V každom prípade tá 21-tka je tam. Oni môžu prísť tou 21-tkou k tej Nive pri tej železničnom priecestí a je tam jediné rozhodujúce riešenie to, že tých 700 metrov k tomu poslednému domu musia prejsť pešo. To, ale v zásade z pohľadu odborného dochádzková vzdialenosť pre mestskú sa hovorí do tých 800 metrov. 500 až 800 metrov. Čiže v tomto ohľade ako vyhovuje požiadavke mestskej dopravy. Pán Kopáne, môžete niečo povedať? My platíme na každý mesiac, a nie je na Ja len vám chcem povedať pre takú vašu predstavu. Toto, čo teraz riešime a o čom hovoríme, CCA, zatiaľ hovoríme, že to je
niečo možno viac ako 10 tisíc a viac eur navýšenie rozpočtu len na toto jedno riešenie, ktoré robíme. Čiže rádovo navýšenie rozpočtu, to sa bude hýbať, tak toto všetko vieme zistiť a o tom všetkom sa vieme postupne rozprávať. Tu dnes nevyriešime všetko to, že či to bude stať toľkokrát, toľkokrát. Je len pravda tá, že každé jedno navýšenie spoju, aj keď bude pre 3 až 6 ľudí, je proste niekoľko tisíc eur viac v rozpočte, ktoré budeme musieť dať vynaložiť na mestskú hromadnú dopravu. Mestská hromadná doprava v meste Trenčín ročne, to ma prosím upravte, ak vám hovorím, je okolo 2 milióny eur. 2 milióny 200 tisíc eur je mestská hromadná doprava ročne vynaložených prostriedkov v meste. To znamená, že to je veľa, to asi tak uznáte, že to je dosť veľa peňazí. A my po tomto, čo sme vám sem prišli povedať, sme vám povedali, že takto sme to zatiaľ vyriešili. Pre nás bola kľúčová tá vec ohľadom tých dní, lebo to vyvolalo najväčšie reakcie naposledy a to sme povedali, že musíme vyriešiť. To sme nejakým spôsobom vyriešili. Nikdy to nebude tak, že 100% budete všetci spokojní, ale vyriešili sme to aspoň tak, aby sa neobchádzalo okolo a aby sa to skrátilo a to sa významne udialo. Teraz budeme skúmať, ako sa tá doprava vlastne bude vyvíjať a ako sa to celé zabehne, lebo vždy je to o tom, že keď sa niečo zabieha, tak potom musíme vychytať muchy, až keď to je realita. A potom sa samozrejme budeme cez pána poslanca, ale však nie sme tu posledný krát, rozprávať o tom, kde sú muchy toho celého a kde spoje budeme pridávať alebo ich meniť. Len prosím vás pekne, ešte raz to hovorím, to není o tom, že vy pridáte autobus, preveziete 6 ľudí a nestojí to nič a potom sa pýtate, že kde platíte tie dane. Tie dane potom platíte na väčšie peniaze pre mestskú hromadnú dopravu a o to menej postavať peniazy na niečo iné. To tak je. To nie je tak, že vy platíte z dane len mestskú hromadnú dopravu. Z toho sa platí obrovské množstvo iných služieb, ktoré mesto musí zabezpečovať. A tie najťažšie a najdrahšie služby mesta Trenčín sú mestská hromadná doprava 2,2 milióna eur ročne, vzdelávanie 10,3 milióna eur ročne, to sme už na nejakých 14 miliónoch, keď sa bavíme len o vzdelávaní a o mestskej hromadnej doprave. A zároveň sme na čistení a na kosení a tam sme ďalšie 4 milióny eur. A zrazu sa ocitáte s rozpočtom, pomaly blížite sa k nejakým 20 miliónom eur. Musíte si uvedomiť, koľko to mesto má dlhov a zrazu proste nemáte peniaze, pretože ročný príjem mesta je 28 miliónov eur, ktoré dostane mesto z podielových daní, z odpadov, ktoré musia ísť na odpady a tak ďalej. Čiže prosím vás, ja vám chcem povedať, že MHD je jedna z najdrahších služieb, ktoré mesto platí na základe zmluvy, ktorú máme so spoločnosťou SAD a každý jeden kilometr, ktorý oni prejdú navyše, nie je to jedno, či sa tam vezie, teda nie je úplne jedno, či je ten autobus plný, alebo sú tam traja ľudia, lebo keď sú tam traja ľudia, všetko to ostatné mesto dopláca. To znamená, tam idú potom vaše dane, že platíme autobusy, ktoré chodia poloprázdne alebo prázdne. To je celý problém, to má aj ekonomický rozmer, to nemá ten rozmer, že my teraz to robíme zo špasu, lebo vám ten autobus nechceme dať. Len problém je, že každý jeden kilometr je hrozne drahý a keď sa v tom autobuse vezie 6 ľudí, tak je to hrozne neekonomické. Tak potom sa stáva to, že musíte alebo musíme chodiť aj peši. Lebo keď sa bavíme o tom, že ten posledný dom je tam nejakých 700 metrov, tak na tom úseku to je k poslednému domu. Tak pre niekoho to je možno 500, pre niekoho možno 400, pre niekoho možno 150 metrov. Že to nie je pre všetkých 700 metrov. Čiže ono je to rozdielne. Netreba si povedať, že 700 metrov je pre všetkých. Áno, vždycky niekto sa nájde taký, ktorý bude musieť chodiť tých 700 metrov. To je pravda, to sa asi vyriešiť nedá. Ale pochopte, prosím vás, aj nás v tom, že toto nie je z našej strany špás. My hľadáme najlepšie možné riešenie, ale tak, aby sme to ekonomicky zvládli. Lebo verte mi, že je to extrémne drahá služba, stúpa stále pohonné nafta, tam sú platy vodičov, to sú proste autobusy, ktoré musíte splácať a tak ďalej a tak ďalej. To je obrovské drahá položka. A my sme sa snažili vám vyjsť čo najviac v ústrety tak, aby sme to zmiernili, my sme sa neprišli s tým, že sme vám vyriešili situáciu. Ale robíme všetko preto, aby to bolo, tie dopady boli čo najmenšie. Prosím vás, a môžete nám povedať, koľko ten kilometr jeden cesty stojí, to mesto? Ak môžem, je to približne, naozaj veľmi približne, sú to náklady pre mesto, čo kilometr je to euro. No tak to je pravda.
Pán primátor. No je to, pani Maslova, koľko to je kilometr? Koľko to je... 2,2 km, no. Je to jeden sven, čiže 4,4 je to v podstate. 4,3. Ako, ale to je naozaj veľmi radový. Totiž problém napríklad je ten, že rozdiel medzi napríklad Trenčínom a Trnavou je taký, že viete, Trnava nie je rozťahané mesto. Oni sú oveľa, tam toho stojí oveľa menej, lebo tam to okruhujú a to mesto nie je tak rozťahané, ako je Trenčín. Trenčín tým, že je tak, tak rozťahnutý, tak tu sa najazdí obrovské množstvo kilometrov, ktoré stoja oveľa viac peňazí. To znamená, keď ja vám hovorím, že dnes platíme 2,2 milióna, tak sa jazdí okolo 1 900 000 kilometrov ročne a to sú šialené kilometre, šialené peniaze. Pán primátor, môžem? Ešte by som len doplnil vysvetlosti. My sme nespokojní s tým opatovej, že vy nám veľké dane dávate, tak keď sme boli mesto, a my sme len tebe. Myslím mesto. Ja by som chcel len jedno číselko ešte doplniť na pána primátora, že vlastne do Opatovej príde vlastne za rok okolo 18 000 km teraz navyše kvôli aj tomu predĺženiu a vyjde tu stretí zase tej časti, ktorí sú smerom na Dobru. Takže to nie je len, že bereme, ale ja len chcem skonštatovať, že mesto dalo do Opatovej ešte 18 000 km ročne navyše. Aj so zachádzkou z tej silky 4 smerom teda k tomu družstvu. To je len holý fakt. Môžem, je mi to jasné, len toto sa má obrať v úvade do ohľadu aj pri trasovaní alebo modernizácii, pretože tu v mestu vzniknú vyššie náklady na MHD. A to sa malo brať v prvom rade do úvahy to, keď prepočítavam, že by tie dva autobusy išli a rátame i teda ten euro kilometer, tak by nás to vyšlo 1500 eur, keby tá šestka mohla ísť. A ešte jedna vec, minule na tej schôdzi sa hovorilo, že bude zástavka aj pri moste, ako ide prekládka Opatovskej. Uvažovalo sa o tom presne od toho zúbe, ale aj bol takýto návrh, inžinier Plochaň, aj sme takýto návrh naozaj pripravili. Ja poprosím pána inžiniera. Prečo to nemalo byť? Nemôže to byť z toho dôvodu, že nemáme tam osvetlenie, nemáme tam kurnosti. Treba zahodiť, čože to je? Oni by sa museli porobiť a musela by sa tam spraviť Nika. Tak je dôvodník? Nie. Ja som keď tam spravíme zastávku, hľadiska bezpečnosti, tam musí byť chodník. Moment, ja to upresním. Ja to naozaj upresním. Toto je naozaj vec, ktorú bolo treba riešiť veľmi, veľmi, veľmi dávno, konkrétne 10 rokov dozadu, keď sa pripravovala modernizácia a v podstate, keď sa robili prvé návrhy. Vzhľadom na to, že neboli pripravené a návrhy na to, aby bola rozšírená na chodníky, aby tam boli chodníky a zároveň tam neboli niky, tak bolo vydané ak územné rozhodnutie tak, ako je. Ak by sme v súčasnosti chceli ísť v ďalších riešení, vyžaduje si to nové stavebné povolenia, všetky tieto náležitosti, a v podstate naozaj v súčasnej dobe už nebolo to súčasťou stavby modernizácie železnice, nie je to tak riešené. Je možné, ale... Tak sú chodníky, na to proste ceste sú chodníky? Nie sú. Sú tam chodníky? Sú súčasné zastavky. Ale sú súčasné zastavky. Môžem povedať len to, myslím, že kolegovia z polície mi to potvrdia, zákon 168 z 96. roku, existujúce zástavky, ktoré existovali doteraz, boli legalizované svojím spôsobom aj z dopravného hľadiska. Pokiaľ by mali vznikať zástavky nové, tak tie už sa musia riadiť súčasným platnými úpravami, a to ja nie som úplne dopravný inžinier, ale platia tam iné pravidlá už. A ktorý ste mohli na tej časti.
Ja by som chcel na jednu jedinú vec. Hovoríme o tom, že po Nive pôjde autobus do Opatovej. A prečo nemôže ísť naspäť? Ja viem, že jednu smerka hovoríme a teda nákladné autá, ale prečo je jedna smerka? A prečo hovoríme o nákladných autách, keď tam chodí autobus? Môžete mi to vysvetliť? Môžeme, samozrejme, že môžeme, aby sme nerobili všetko naozaj úplne, že od stola, aby ste im mohli povedať, tak sme tu boli aj s autobusom, môžu mi tu potvrdiť, boli sme tu aj s pánom Mojžišom z policajného zboru, boli sme tu teda s dopravcom, so zastupiteľcom dopravcu a riešili sme aj túto variantu. Je to tak, že naozaj ten autobus, keby mal v súčasnej dobe vychádzať na hlavnú cestu na prvej triedy z Nivy, tak zachádza až protijazdného pruhu. To znamená, je naozaj v kolízii, áno, nevytočí sa tam. Naozaj sa tam nevytočí. Na opačnú stranu. Tam bude podchod. Tam bude bezbariérový podchod. Ale napojím sa na prívádzač, kde pôjdu vlastne všetky autá, ktoré idú na Sihoď. No. A pretože bývam tu na Opatovskej a viem, aká tu je doprava, tak tam, aby deti išli na výlet, treba peši alebo na bicykloch, je absolútne rizikové. Tam sa vážne neuvažovalo s tým, že tu na ľudia treba chcú aj Tá prekladka, ktorá bola plánovaná, bola v takom istom, v podstate v takom istom rozsahu, ako je súčasná Opatovská, to znamená bez chodníkov. Čiže absolútne žiadne zlepšenie pre Opatov. Nič. Ja sa vrátim do otázky, ktorú som chcela na minule. Chcela by som sa opýtať, terajšiemu stavu, ktorý je po Opatovskej ceste, ktorá nemá chodník, kde chodia malé deti, starí ľudia, mami s kočíkmi, za štvrť hodinu prejde 7 nákladných aut zo stavby a môžem vám garantovať, že 50 prekračuje 95% z nich. Ak bola postavený semafor na hlavnej ceste, ja som nedokázala ísť zo svojho dvoru autom, pretože to bola taká premávka, strašná, úplne strašná. Takže by som poprosila tých, ktorí majú dosah na túto stavbu, aby spravili nejaké, nech zvýšia rýchlosť na 30 treba v meste. Nech policajti, ktorí bývajú na majaku, prídu občas sem do mesta, do tejto jediny a nech to tu nás merajú. Je to vážne nebezpečné. Teraz, to je terajší stav. Dobrý deň, ja vám môžem povedať za dopravný inšpektorát, že minulý týždeň boli dvakrát merali na Opatovskej ceste príslušníci dopravného inšpektorátu, takisto merávajú 70 a 50 na tom obmedzení na ceste 61. Keď si všimnete, stávajú s kamerou na tých zastávkach blízkosti Fiatu a takisto robili aj teraz Opatovskú cestu. Ale aj tuto boli presne na Opatovskej ceste starej, len vás chcem upozorniť, že je 10 príslušníkov, ktorí vykonávajú tento dohľad a tých požiadaviek je veľmi veľa, pretože oni vykonávajú dohľad v okrese Trenčín celom a v okrese Ilava, takže keď si to rozložíte, tie sily a prostriedky, nemáte šancu v podstate byť všade a stále, lebo požiadavky sú z obcí, kde sú znížené rýchlosti, všetci starostovia by radi videli policajtov dopravného inšpektorátu v každej dedine, v podstate každý deň a toto sa nedá našimi silami obsiahnuť. Ja viem, toto je mimoriadná situácia, ktorá bude trvať možno mesiac, dva. Ja mám tú výhodu, že sadnem do auta, idem autom a mi ma to nezaujíma. Ale ja tam stojím občas pri tom okne, keď som v kuchyni a vidím tie malé deti, ako uskakujú pred tými nákladiakmi. To budeme čakať, kým sa niečo stane, alebo dobre, tak dajme 30-ku, dajme, nech proste sa stomalí tá rýchlosť, nehovoriac o tom, že tie nákladiaky
No, že to stalo za to, aby tu nás stala nejaká váha, ich zvážila, ale 25 to najmenej. Jasné, áno, tieto veci sa tiež kontrolujú, váženie, to máte pravdu. Dosť bazírujeme v podstate a trváme my na tých kontrolách, čo chodím aj ja osobne na čistenie vozovky, majú čistiace vozidla. Takže myslím, že toto sa tiež robí najlepšie, ako sa dá. Lebo to má ešte druhú otázku. Keď sa pozriete, ja som sa nasťahovala do Opatroje v roku 2005. Rok na to sa tu ma spravila nová cesta. Tá cesta vyzerá strašne. To není kvôli zime. Tá cesta, tým, že sú není chodníky, nemá krajnice, uteká všetkými smermi. Čiže skončí stavba a Opatova bude jedna rozbitá cesta. Samozrejme, že na to už nebudú peniaze, lebo to s tým som nepočítal. Čiže toto sú veci, ktoré by som bola rada, keby ste zvážili, pretože to má následky, aj finančné následky, no a následky. Je nám to jasné, toto nie je práve otázka pre políciu. Ide o to, že tento stav je nevyhovujúci už dlhé obdobie, ako hovoríte, pretože my máme prehľad o tých nemotorových účastníkov, ktorí využívajú túto opatovskú cestu, to hovorím o cyklistoch a chodcoch. Máme o tom ten prehľad a dopravný inšpektorát by bol úplne najspokojnejší, každý jeden policajt, keby tá cesta mala také parametre, ako má mať, a buď s nejakou cyklotrasou alebo chodníkmi, ale to sú investície, ktoré mali byť riešené, myslím, že už dávno, dávno, ak bola spojená v podstate Opatová ako obec a bola vytvorená miestna časť, takže ono na tieto veci sa asi zabudlo alebo nemyslelo, a to sa týka osvetlenia medzi Sihoťou 4 a Opatovou a takisto s vybudovaním týchto komunikácií, ktoré by boli vhodné na tomto úseku na celom, aby boli správené. Ale to nie je otázka na políciu. No, ja by som mal návrstne. Keď sa schvaľovali projekty, tedy k stavebnému povoleniu, dopravný inšpektorát sa vyjadroval. Áno, dopravný inšpektorát sa vždy vyjadruje, samozrejme. Prečo niekto nenapadol, že tam nie sú podmienky, nie tam sú? Dopravný inšpektorát nemohol sa vrácať, pretože modernizácia železníc v podstate ona len inovovala ten súčasný stav, kde chodníky nie sú. Keby boli vytvorené chodníky a oni nadpájajú túto novú opatovskú cestu na starú s chodníkmi, samozrejme tá podmienka by tam bola. Ale kus Opatovskej je dobrý. Kus Opatovskej na riadku až po de facto výskumár ide nový. Áno, ale ak dobre viem, aj vy dobre viete, od výskumáku nie sú chodníky, takže nie je chodník na čo nadpojiť. A bavíme sa o preložke Opatovskej cesty, stále sa bavíme o preložke. Takže keby to bolo, preložka mala by byť nadpojená na jestujúci stav s chodníkmi, tak by to bola podmienka dopravného inšpektorátu. Preložka sa malo uvažovať s tou aspoň s rozšírenou hranicou, tak aby, ak vy hovoríte, tu 400 metrov pôjde mama s kočárom alebo s deckami po tej hranici, kde chodia tie autá, a vlastne budú ohrozovať tí deti a všetko, a s tým sa neuvažovalo, že tam mohla byť tá cesta aspoň 2 metre širšia, čo by nahrádzalo ten chodník aj pre cyklistov, aj pre matky s deťmi a pre tých chodcov, ktorí krajom vidú. Však to už keď robia takú výstavbu, tak už si myslím, ten meter asfaltu, keby bol širší, nikoho by to nezabilo na tej ceste. Áno, to je to v podstate nadväzujem, čo som povedal. V zmysle zákona je to preložka cesty, ktorá existovala a parametrovo sa napája na ten starý súčasný stav. To nie je nová cesta. Ja by som chcel povedať, moment. Dušan, túto kolo. Peši, keď to si bude chcieť ten kúsek, kilometrový, lebo kilometr a pol, dva tu si ho štyri prejedú, nebude mať kade. Lebo jednoducho ten okraj tej cesty mu to nebude umožňovať, aby sa tam dostala matka s kočárom, alebo jak vy hovoríte, aj ten chodec peši, čo pôjde od toho lekára, že sa nebude mať ako dostať, tak pôjde vlastne kde? Po priekope, lebo kadiaľ pôjde. Môj názor, prepáčte, tuto nastala jedna prvá veľká chyba, že nikto žiadne pripomienky projektu na modernizáciu pre obyvateľov nepredložil. Nikto nedá vôbec diskusiu. Na to by sa bolo príklad. Len stalo sa to, že nikto nediskutoval. Keď ste uvideli primátora,
za posledné dve volebné obdobia. Prosím vás, lebo jednu vec, prosím vás, len trošku vráťme späť, lebo to, čo vy hovoríte, je samozrejme pravda. My, mimochodom, aby ste vedeli, v investičných akciách napríklad na budúci rok, čo sa týka v obci, v Opatovej, chystáme výstavbu chodníkov. To je plánované v investičných akciách. Len ja vám chcem vysvetliť situáciu, že to, čo teraz aj povedal pán poslanec, viete, tie kľúčové chyby, keď sa pripravila tá modernizácia od roku 2003, to je 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 8 rokov sa to pripravovalo, tak my to, že sem teraz chodíme, my už vám len hovoríme to, čo riešime v akutnej situácii, lebo ja stále tvrdím, že viete, my sme prišli v roku 2011 na začiatku roku a ja si pripadám, jak viete, to je tak, ako keď vyskočíte z padáku, ste v 1500 metrovej výške, už ho otvoríte a zrazu vám niekto kričí z toho lietadla, že vráť sa späť, lebo som ťa zle vyhodil, ale už není cesty späť. To, čo my teraz riešime, je akutný a aktuálny stav, ktorý musíme dotiahnuť, to znamená s touto dopravou otázku proste preložiek a takýchto obmedzení, ktoré keby boli riešené v článokom, keď vznikal projekt, tak sa toto mohlo urobiť aj s chodníkmi. To sa nespravilo. Padne to na vrub investícií mesta. V rámci obce chce na budúci rok mesto investovať peniaze do chodníkov v Opatovej v obci, teda vnútri. Mimo je to trošku problém, pretože požiadaviek na chodníky a iné veci, viete, to mesto má 55,5 tisíca obyvateľov a sú aj iné požiadavky obyvateľov v iných mestských častí, keby ste prišli niekde inde, zistíte, že ľudia majú ďalšie problémy. Čiže my sa tomuto určite budeme venovať, čiže chodníkom určite, to sme si plne vedomí. A zároveň je to, prosím vás, o tom, že dnes sa vracať k tomu, že tu predtým nikto nechodil a tak ďalej, no bohužiaľ, to je to, že sme vyskočili z toho padáka a už letíme, už sa nemôžeme vrátiť do lietadla. My sme sem teraz začali chodiť preto, a už som tu asi štvrtýkrát alebo koľko, ja budem sem chodiť, koľko bude treba, aby sme vám chodili aspoň vysvetľovať, ako riešime aktuálny stav, keď už z toho padáku padáme a snažíme sa dopadnúť aspoň tak, aby to bolo najmenej, aj keď už vieme, že sa stalo počas toho letu kopu problémov, ktoré nevieme vrátiť. Tak prosím vás, vnímajte nás ako ľudí, ktorí sme niečo zdedili a už doľaďujeme, nie ktorí sme toto celé teraz vymysleli a vám to tu rozprávame. Hej, len aby ste vnímali ten časový priestor. Tak má to riešiť tak, aby to bolo dlhodobé riešenie, aby to vyhovovalo tým ľuďom, ktorí tu bývajú. A nie, pričlenenie Opatovej Trenčínu bola jedna vec, ale aké by sa na Opatovu zabudlo pri týchto riešeniach všelijakých, že nič sa vlastne nerieši v prospech obyvateľstva, ktoré tu žije. Vy potrebujete len to, keď, jak vy hovoríte, navýšiť financie do rozpočtu a všetko, ale tí ľudia tu z toho nič nemajú. A keď sa ešte čosi rieši, tak sa rieši tak, že je to v neprospech toho obyvateľstva. Takže z tohoto hľadiska my to vidíme. My musíte chápať aj nás, ano, ako obyvateľov, ktorí tu žijeme. My vás samozrejme chápeme poprvé preto, lebo vás chceme chápať z hľadu okolností. Pán poslanec, za ja sme tu, vďaka vám. Čiže my si uvedomujeme, že vám musíme čo najviac slúžiť, ale faktom je to, že nie všetko, čo sa dá, nie vždycky, čo vymyslíme, budete všetci s tým spokojní. To je proste fakt. A to, čo... Lebo my sme sem prišli niečo predstaviť. Ja osobne sa domnievam, že z toho najhoršieho možného je to asi to najoptimálnejšie riešenie na začiatok. A keď ho spustíme, tak ako ho vám tu navrhujeme, tak postupne sa budeme baviť o tom, čo to prináša. Len to musíme to spustiť. Museli sme to urobiť. Viete, tá stavba beží, však to sami vidíte každý deň, všetci to tu vnímame. Tá stavba beží a riešime veci za pochodu. A druhá vec je, viete, teraz však Opatovu čaká aj ďalšia vec. Teraz 7. mája sa vlastne oficiálne spustil ten veľký megaprojekt na dobudovanie kanalizácie. Čiže niekedy začiatkom budúceho roka, alebo v priebehu budúceho roka sa v Opatove bude dobudovať kanalizácia cez Trenčiansko-Oravianskú kanalizačnú spoločnosť, kde je Trenčín väčšinový majiteľ. Čiže v Opatove sa ešte bude dobudovať kanalizácia, do roku 2015 by ste tu mali mať kompletne odkanalizovanú obec a tak ďalej. Čiže to bude ďalšie investície, ktoré sem prídu v niekoľko miliónov eur, ktoré odkanalizujú definitívne Opatovu a tak ďalej a tak ďalej. Čiže my sa snažíme robiť kroky, ktoré budeme postupne vylepšovať váš život tu, ale nedá sa to urobiť všetko naraz. My sme v podstate, ja viem, že pre niekoho je možno 2 roky aj 4 mesiace veľká doba, ale my sme tu cez 2,5 roka a
snažíme sa robiť, čo je v našich silách. Proste my sme doteraz robili a robíme to, čo sa dá. A ja viem o vašich problémoch, že ja sem často chodím, behávam okolo, chodím sem, prešiel som si tu veľa veci. Pán Lisaček, ktorý je šéf interný služieb, žije v Opatovej, stále sa o tom bavíme, čo vás tu trápi. My vieme o chodníkoch, tie chceme postaviť. My to veľmi dobre vieme. My to na budúci rok dúfam, že to zrealizujeme a pôjdeme do toho. A ďalšie veci, len prosím vás postupne. A my sme sem prišli, hlavne vám teraz vysvetliť, čo sme keby vymysleli a poďme ďalej veci riešiť. Keď sa ukáže, že šestku bude treba stať 4-krát a ukáže sa to, že sa dohodneme, tak to tak bude. A zase prídeme a zase si to rozdiskutujeme. Len preto sem chodím, lebo ja viem, že neboli ľudia v Trenčine zvyknutí na to, že sa takto otvorene sa pred ľudí sme sa postavili a bavili sme sa s vami, kde je problém a aké sú problémy. Len sa niečo naplánovalo, nakreslilo, však my sami sa teraz dozvedáme, že čo všetko bolo naplánované počas tej výstavby, jak to celé je, veď nič iné nerobíme, len riešime problémy, ktoré sme tu zdedili a snažíme sa ich čo najlepšie vyriešiť. A to nie sú ani výhovorky, my berieme zodpovednosť aj za veci, ktoré robíme zle, lebo určite robíme veci nezle. Takúto vec ešte. Áno. No. No, len viete, to je celý, viete, lebo logika veci, ktoré hovoríte, je tak. Len ďalšia logika veci je, že to financuje Európska únia. Logika veci je, že tam bola nejaká súťaž. Logika veci je, že sa tá kanalizácia natiahla o 3/4 roka. Logika veci je to, že súťaže, ako je kanalizácia, robil štát. Čiže viete, to není otázka tak, že my to ako mesto držíme v rukách, lebo vaša otázka je logická. Ona má úplne logiku a ja tak často rozmýšľam, a prečo to nespravíte takto? No len častokrát to nespravíme takto preto, lebo keď je to financované z európskych peňazí a zapája sa do toho ministerstvo a štát, tak sa všetko naťahuje a potom vás to zrazu dobehne v jednej chvíli. A nás dobehlo všetko v jednej chvíli. Nás dobehla modernizácia železničnej trate, nový cestný most sa stavia, kanalizácia sa ide robiť a preto sme spravili to, že keď to mesto má byť rozmlátené na cimpr campr a všetky tieto projekty sú financované aj z európskych peňazí a musia sa dokončiť najneskôr do konca roku 2015, tak rok 2013, 14 a 15 proste budeme mať rozkopané mesto, ale budeme to všetko musieť koordinovať so všetkými stavbami tak, aby sme to zladili a malo to nejakú hlavu aj petu. A koľko vecí v tom je nelogický? Verte mi, že by sa to dalo robiť inak. No len to by tie súťaže museli skončiť vtedy, kedy mali, začať by sa bolo, kedy vtedy všetci plánovali a tak ďalej a tak ďalej. Ale to sa mesta nikto nepýtal. Toto koordinoval z pozície mesta štát, ale štát o veľa vecí rozhoduje, lebo kanalizácie stojí 54 miliónov eur. Zo štátneho rozpočtu spoluúčasť Trenčína plus okolitých obcí tam je nejaká 5%. Čiže čas dáva mesto, ale väčšinu financuje Európska únia. Most financuje nový cestný Európska únia. Modernizácia železničnej trate, to je všetko Európska únia. Čiže tam mesto nie všade má všetko v rukách. My už len teraz koordinujeme to, čo sa naraz pustilo v tom meste. To je celé. To budeme riešiť, keď to bude. Viete, to teraz o tom môžeme špekulovať. Musíme to. Ako prišlo to, tak to musíme vydržať. To je všetko. Tak nejak som minule spomínal o tom prechode túto nejako, prepeši. Detský není dva chodníky. Jeden je z tejto strany, druhý je z druhej strany. Je tam detské ihrisko, novinový stánek, dve autobusové zastávky, potraviny, krčma, kultúrne stredisko. To povedal, že však tam je zrkadlo. Tá stará babka nevidí, keď ide do toho zrkadla na tom, v tom zrkadle, že či volá tie autá idú od hentál, keď je obľú. To sú vysoké náklady, trocha barvy a tabule. Na ten prechod do tuto význačí? Nie, určite nie sú. Pán poslanec, pozrieme sa na to, zistíme, či sa to dá urobiť. Dobre? Ja ináč musím povedať, že ja zase na druhej strane musím poďakovať aj v tomto prípade policajtom. Vychádzajú nám ústrety, aj Sadka. Veľmi chcem poďakovať, lebo aj pre nich je to zložitá situácia. A viete, to je tak povedať, že ja tomu rozumiem, že zo pár vecí vždycky sme v nejakom nebezpečenstve. Decka v Opatove sú nebezpečenstve po tých chodníkoch, ale jednoducho si treba momentálne dávať pozor, lebo to nevieme vyriešiť. Nech sa páči, môžete, ale vy ste tiež dlho hovorili. Ja som sa chcela, aby sme boli konštruktívni a nehovorili, to nemôžeme zmeniť. Zásavka z Nivy, keď ide na Opatovskú, ste navrhli, že bude na Opatovskej.
Je to jednosmerka, to znamená, že ak zostane stať autobus a pôjde ďalšie auto, tá cesta je do jednej zátačky. Bude hneď zároveň. Či nestojí za to uvažovať, že tá zástavka nemôže byť na tej jednosmerke, na Nivy, na konci Nivy? To je 50 metrov rozdiel. Len zostane snáď na tej rovnom úseku v tej jednosmerke. Keď pôjde po tom úseku, ak ste návrhli jednosmerku, no. Tam sú, ak sa nemýlim, tam sú hneď ploty. Nie. Tu je mostek, tu je hodní. Moment. Tuto. Pardon. A tuto je mostek a tu je chodníček vedľa toho podpočka. A tuto je to zošírené. A ten plod je tu. Pánovi poslancovi zebrali papíry do čoho. Tam ten ako... Na to potrebujete podstatne viacej priestoru naozaj na to nástupište, ktoré tam treba vybudovať a ktoré by sa tam, sú dobre zamerané ploty, ktoré tam teraz vidíme, tak asi by to nebolo také jednoduché. Proste sú hneď vedľa komunikácie. Čo sa spraví s tou cestou, tou starou pôvodnou cestou, ktorá ide teraz od Batovej metodičky? Pod nej pôjde železnica. No dobre, ale však tam sú nejaké úseky. Ja vám poviem prečo. Asi pred rokom a pol sme sa tu nastretli aj s pánom prednostom, aj s pánom architektom a rozprávali sme si nejaké vízie o Batovej. A jednou z vecí bola aj cyklistický chodník, ktorý išiel úplne mimo cesty. A ak sa tá cesta, ktorá je teraz, bude likvidovať, ten asfaltový povrch, ktorý je nebezpečný odpad a musí sa likvidovať, ale dal by sa použiť, lebo keď sa správcuje do šroti a uvalcuje, sa dá použiť ako cyklistická cesta alebo cesta pre beších, ktorá by sa išla úplne mimo. Tam taká cestička teraz je, tí, čo chodia behávať, to poznajú. A presne takto je spravená cesta dole pod, na lodinicu pod železničný most, kde keď sa v meste niekde robila cesta, sa nejakým spôsobom spracoval ten asfaltový zvyšok. A tadiaľ by kľudne mohli chodiť bicykle, boli by to mimo cesty, peši, ale to je len úvaha. Pani Mišičková, ja sa veľmi rád s vami stretnem, ktorý to zaujíme a týmto vás pozývam k nám na úrad. Dobre? Sadíme sa k tomu. Ďakujem pekne. Ja som chodil. Pani hovorila o cyklistoch, máme tu poštové doručovateľky, ktoré tiež jazdia na bicykloch. Chcel by som sa spýtať od toho 16., keď bude tá opatovská cesta uzatvorená. To znamená, že oni sa do Opatovej nedostanú takisto ako autobus. Kade oni budú vlastne jazdiť a doručovať poštu tým ľuďom, ktorí sú v Opatovej? Ide cez internet, dobre, možno mladší. Hej, to je tak úvodzok. Ale tým starším dôchodok budú, ako im budú nosiť? Budú jazdiť po ceste na bicykloch, po ceste prvej triedy vlastne od Bíly až do Opatovej, to je trošku nelogické. Neviem, ak by ste spozitne spoločne vyjadriť. Takto, to odpoviem vám rovno tak, že to je samozrejme otázka na... Áno. My sa opýtame Slovenskej pošty, ako štátneho podniku, ktorý sa bude musieť s touto situáciou vysporiadať. Ďakujem vám za tú otázku. Je to veľmi rozumná otázka a my sa opýtame, ako to budú riešiť, lebo rozumiem, že ide o bezpečnosť tých dám, ktoré vznašajú tú poštu a samozrejme aj o to, aby dopravili poštu sem k nám do Opatovej. Takže my sa budeme tomu venovať. Samozrejme, viete, ono je to o to, že oni na to prídu a potom to budú riešiť autami alebo nejakým svojím spôsobom, ale musíme ich na to upozorniť, tak ďakujem za tú prípomienku. My si ju napíšeme. Toto preto, čo nebolo, to vám hovorím, i keď možno poviete, že aj minulé volebné obdobie som bol ako vyslovený. Ono, nebola, sami ste to videli, ani tá ochota z toho vedenia mesta ich zrázi prísť. I keď bol prísluh, príde prednosta, príde primátor. Hovorím, no, ja sa nepamätám za 8 rokov, že by bol prišiel. Áno, prišiel, nechcem o tým kritizovať, není tu. Nemôže sa brániť.
ale je mi to trošku protivné, keď príde týždeň pred voľbami. No, ešte keď mali zasadanie, prečítam. Ale vláda, prosím, nerob kampaň. Byť tak dobrý. Nerobím. Byť tak dobrý a nerob kampaň. Chodím tu a nerob komunikálne kampaň. Nerobím. Teraz sa tu prišlo, s prepáčením sa robilo, vieš čo. Takže nerob kampaň. Môžem ďalej. Riešime problém. Ja by som sa chcel vrátiť k tomu budovaniu tých chodníkov a zástaviek a podobne. Zástavka sa nemôže vybudovať, lebo nie sú chodníky. Chodníky sa nemôžu vybudovať, pretože sa na ne zabudlo. Vybuduje sa nová cesta a tak, jak to kedysi bývalo, dúfam, že za rok na to tam sa prekope a pôjde tam kanál, potom sa nebude dávať elektrika a na tie chodníky stále nevíde. Prosím vás, čo je toto za plánovanie? Ja si také plánovanie pamätám, že som robil niečo podobného, a šlak ma trafoval. To je fakt. Tak pokiaľ to len trochu ide, a je to možné ešte zapracovať tie chodníky do terajšej stavby, myslím, že by sa to dalo spraviť. Nedá. Odpoveď je veľmi jednoduchá, nedá. Projekt je schválený, je to, oni vám potom vždy povedia, že je to v rámci zmeny projektu, musel by to schváľovať Jasper, zbladla. Nebudem vám tu teraz rozprávať veci, akýkoľvek zásah do celého projektu po schválení znamená, že žiadny zásah Európska únia nepreplatí. Fungovalo by to tak, že keby to oni spravili, to nefunguje tak, že Európska únia dá peniaze a to sa čerpá z účtu. Celá stavba sa postaví, potom sem prídu fešáci z Európskej únie a povedia, naprojektované bolo toto nebolo, to si škrtnite, to si zaplatíte sami, toto si neplatí štát alebo mesto a vyškrtajú vám polovicu týchto vecí. Čiže tí, ktorí to stavajú a ktorí to financujú, to je v tejto chvíli štát, Európska únia, vám povie, takto to bolo schválené, takto to bola podpísaná zmluva, toto sa teraz postaví a všetko naviac si budete musieť zaplatiť sami. A na to nemá v tejto chvíli ani štát, ani mesto. Martin, teraz sa prepáčim, veľmi sa mi to ľubí, ako hovoríte, na skutočne pravdu, ale pán Poclovec, ja musím znovu zareagovať na to, 8 rokov sa to im robil. Jednoducho. Bola taká pravda a pán primátor to teraz povedal, nedalo sa, nemáme z čoho. Bohužiaľ, je to pravda, ale je to realita, je to realita. Takže priznajme to, je to realita. Tak nehovoríme sa, že 8 rokov ten nikto neprišiel, aj keď prišiel, bolo čoho. Povedzme pravdu, bolo čoho. Ono je to tak, že toto nie je politický meeting. To sa riešime tu vaše problémy, ale naše spoločné. Tá narážka bola politická. Jasné, ale, jasné, rozumiem, ale ja nechcem to, tieto ale veci. Ale ja neviem, ja počím. Nech sa páči. Ja by som sa chcela spýtať, či by bolo možné niekde zapísať tú pripomienku, že by sme chceli ten autobus do Sihote pre tie deti, aby chodil po obede v nejakom normálnejšom čase. Lebo aby oni čakali 2 hodiny na zastávke, tak to sa mi zdá troška veľa. Družina pre druhý stupeň neplatí, tam nemôžu chodiť. Čiže vlastne oni sú fakt nútení len sa túlať po tej ulici tie 2 hodiny, aby sa dočkali toho autobusu. A odtiaľ pôjde zase náspäť. Pani, mám slovo, vy tú pripomienku. Ja určite evidujem. A sadneme si k tomu a dáme vám odpovedať. Dobre? A ja som ešte v súvislosti s dopravou sa chcela spýtať na autobus, ktorý spájal Sihoň cez Opatovú, Kubrov a náspäť. Deti vlastne tým autobusom chodili do Uderajúcej školy. Tak linke číslo 4 by som len toľko povedal, linka normálne bude vychádzať vlastne z Kubre, základnej školy a chodí vlastne ráno, ide 7.28, ide z Razusovej od obchodnej akadémie, bude normálne pokračovať, tak ja vlastne bola po Povalskej. Teraz momentálne, keď bude táto obchádzka, teda do 15. tak pôjde presne tak ako 21. okolo Kovotexu odbočina k Bile, bude pokračovať po 1.61 a odbočí dole na Nivu a vlastne obslúžite zastávky presne tak ako teraz tá 21. Čiže vlastne bude urobené to isté kolečko, čo bude a potom vlastne prejde to cestou pred polom odbočí doľava alebo až tou ďalšou križovatkou, aby sa dostal na tej základnej škole. To sa vlastne bude teraz jednať do toho 30. júna. A naspäť vlastne linka číslo 4, 14, kde sa bude odchádzať, prejde okolo Fiatu a pôjde vlastne dole po
Nive a svoj tej ústou trasu vlastne vybehne hore. 20 minút. Ja teda asi už by som poďakoval, že? Prosím vás pekne, ja to teraz zhrniem, aby sme neodchádzali nejako s nejakými, aby sme mali úlohy. Prvá úloha je, ktorú ste povedali vy, my ju preskúmame v súvislosti s deťmi a s tými zastávkami, s tými časmi tých autobusov. Čiže to je úloha číslo jedna, na ktorú vám dáme odpoveď. Úloha číslo 2, to sa teraz ukázalo ako asi nie úplne reálne, ale pozrieme sa ešte raz na tú zastávku. Pozrieme sa na to, ale to sa ukazuje, že to neviem, či sa bude dať, ale pozrieme sa na to. To je úloha číslo 2. Úloha číslo 3, pošta. Budeme hneď zajtra kontaktovať poštu a upozorníme ich na tento stav. To je úloha číslo 3. Takže tieto tri veci dáme okamžite vedieť, ako budeme riešiť. To je také, čo vám na to môže povedať v tejto chvíli. Čo sa týka... Čo sa týka cyklotrás a cyklistických vecí. Nejde o trasy, tu ide ale o to dostať sa. Ako, minimálne do toho 30. júna to bude asi komplikované a potom už ten stav, aký bude, budeme sa snažiť to nejak vylepšiť. Ja neviem, čo mám na to povedať. Neviem vám na to odpovedať, proste neviem. Ja vám dnes môžem povedať len toľko, že dnes taká normálna cyklotrasa, kedy neurobíte len takú, že čiaru popri ceste, kde môžete po nej chodiť a môže vás tam kedykoľvek zraziť auto, ale cyklotrasa, kde sa môžete cítiť byť bezpečne, to znamená, že tak neurobíte nejaký obrúbník a kde jazdíte, tak 2,8 km trasy, teda 4,8, keď idete hore-dole, stojí nejakých 500 tisíc eur. No tak toto sú už veci, kedy môžete robiť projekty a žiadať o eurofondy v novom tzv. Koheznom období, ktoré začína v roku 2015 a bude trvať do roku 2020. A bez peňazí Európskej únie nejaké množstva kilometrov cyklotrás, jednoducho to mesto nemá šancu v tejto situácii a dokonca si myslím ani v budúcnosti odfinancovať. Ja to zoberiem to, čo hovoríte, veľa ľudí a vzhľadom tomu aj, že tá prvná rodiny autobusy je veľmi využívali tú dopravu do Trenčína, do mesta na bicykli, keď išiel. Aj z toho mesta sa ľahšie dostal na bicykli, ako čakať na tú dopravu a všetko ostatné, hlavne aj z toho hľadiska toho zdravotného strediska, všetko. On ide na zdravotné stredisko, ako hovoríte, ráno o 7, vybaví sa za hodinu, lebo za hodinu a pol a bude musieť desi čakať 4 hodiny, aby sa dostal domov. A keď mal možnosť na tom bicykli, tak prešiel. Pokiaľ bol ešte taký, že teda vitálny, že vládal na tom bicykli prejsť, tak išiel radšej na tom bicykli ako tým spojom. A teraz vlastne podľa toho, čo vy hovoríte, tak tady sa nebude vôbec tým bicyklom dať ísť. A keď sa dalo okolo zvoľadky sa nedalo? Tá komunikácia, čo bude nová, tá bude trocha širšia. Má od hodiacej čiary pol metra spevnená, až 75 cm je spevnená štrkou. Čiže tam máš asi 1,25 m širšie ani pol metra. Len to není chodník, to je cesta. Tak aspoň niečo, nehnevate sa, neviem akorát na všetky otázky, ale nie som všetko. Ak môžem ešte predsa len poslednú informáciu, čo sme tu už povedali, naozaj k tomu uzavretiu Opatovskej ulice by malo prísť na budúci týždeň, buď 15. alebo 16. Je to podmienené tým, že nesmie byť zároveň uzatvorená aj Opatovská ulica, aj zúžená hlavná cesta 1/61, čiže v súčasnej dobe idú rozširovať ešte aj opačnú stranu na 1/61, keď to ukončia, tak zavrú Opatovskú ulicu. Či to bude 15., 16. alebo 17. naozaj tá stavba je tak strašne živá, že to nevieme, ešte dneska je 9. naozaj povedať. Budete to mať v autobusoch, dáme to aj do vývesiek pánovi poslancovi, aby vám to oznámil.
Takže naozaj presný termín, odkedy sa už nedostanete na tú síhoď, aspoň teda na ten mesiac, kedy bude Opatovská uzavretá, dáme vám vedieť začiatkom budúceho týždňa. Samozrejme, nový cestovný poriadok nájdete v priebehu na začiatku budúceho týždňa na internete. Ten upravený budeme sa snažiť zajtra dať úplne do poriadku a tak, aby bol v pondelok už pripravený a na internete. A prosím vás, ja by sa vás ešte chcela spýtať, chvíľku som tu nebola, možno sa už niekto pýtal, ste hovorila, že niektoré tie autobusy pôjdu aj na tú zastávku na družstvo. To sme sa rozprávali o tej linke číslo 6. A kde sa potom o, je dohodnuté do konca roku 2014, že sa bude otáčať na začiatku areálu družstva. Mali sme tam rokovanie, súhlasili s tým. V roku 2014 budeme musieť hľadať ďalšie riešenia. On pôjde až na družstvo? Tam sa otočí. Prázdny, musí byť prázdny. Aby sa netočil na tej krytovanie. Nie. Sú také dva poklopy z kanalizácie a v zime aj auta na ne najmúčiť sa točia. Je tam dohoda s polohospodárským družstvom, že sa otočí. V súvislosti s Opatovskou, aj keď to nejde do Opatovej, ale jak dostávajú kruhový objazd pri Radegaste, až po teda výskumný ústav Lučiarsky, tak na budúci rok ideme celú tú cestu urobiť, to znamená nový povrch aj novú cestu. Už bude na to okolo 150 000 eur, do toho chceme investovať a urobiť ten povrch tej cesty. Aspoň tu teda tú jednu časť tej cesty, lebo tá je naozaj už zlá. Potom ten úsek samozrejme odtiaľ až do Opatovej, no tak to je zložité. To vám určite tomto vodnom období sa toho nedotkneme, toho nám teraz úplne odtiaľ. Občania, ďakujem vám veľmi pekne, ja som sa ešte na hokej, tak nechcem vás požívať. Ďakujem, že ste prišli, myslím, že sa vidíme a pekný večer. Ďakujem. Aktuálne témy, zaujímavé reportáže a záznamy udalostí v plnej dĺžke nájdete na webe Trenčianskej internetovej televízie.